Dobrovoľníctvo je činnosť, ktorú ľudia robia v svojom voľnom čase a najmä nezištne, bez nároku na odmenu. Uplatniť sa dá v rôznych sférach. Informačné centrum Europe Direct v Senici zorganizovalo už po tretíkrát Senický týždeň dobrovoľníctva. Aj tento rok bol inšpirovaný Európskou komisiou. Rok 2013 bol Európskou komisiou vyhlásený za Európsky rok občanov, tak práve podtitul nášho Senického týždňa dobrovoľníctva je Týždeň pre občanov. Úlohou dobrovoľníkov je pomáhať. Futbalisti Senického Ačka sa rozhodli pomôcť seniorom, ktorí sa každý deň ráno i po obede starajú o bezpečnosť školákov a na chvíľu sa sami stali strážnymi anielmi. Aj vás pán, ktorý tu stáva každé ráno, nejak poučil, čo máte robiť? Tak zatiaľ ani nie, ale tak vlastne toto je taká z tých jednoduchších prác, takže dúfam, že to zvládneme. Ja osobne mám rád takéto akcie a vlastne, jak vyberali chalanov, keď mi nabídli kúpu ponuku, ja som povedal, že není problém a rád prídem. Je to nejaká zmena oproti tomu, že máme každý deň tréningy, tak môžeme pomôcť a pobaviť sa trošku, tak je to pekná vec. Chalani, poznáte týchto pánov? Áno. A kto to je? Fotbalisti. Snad si nás aj zapamätajú. Niečo im možno priučíme, sa musia pozrieť na jednu stranu, na druhú a potom môžu ísť na druhú stranu. Najmenším občanom nášho mesta sa rozhodli pomôcť študenti cestovného ruchu na obchodnej akadémii. V rámci týždňa dobrovoľníctva skrášlili dvor mestských jaslí, vymaľovali preliesky, opravili staré vyblednuté kresby na chodníku a pridali i zo pár nových obrázkov. Baví ma malovať a chcem, aby mali škôlkari krajšie prostredie. Kedysi v detstve som rada kreslila a táto aktivita sa nám celkom páčila z možností, ktoré sme mali. A naše deti budú mať z toho veľkú radosť, keď budeme vonku hrať sa, budú obdivovať každý obrázok. Takže za každú aktivitu sme veľmi radi a sme spokojní s tým, že prišli. V jasliach hovorili, že detičky to veľmi tešia, tieto obrázky, keď prídu, hneď sa rozbehnú, tak prečo by sme im nespravili radosť? Vďaka týždňu dobrovoľníctva sa informačnému centru Europe Direct podarilo zorganizovať viacero dlhodobých dobrovoľníckych aktivít. Každý rok spolupracujeme so zariadením sociálnych služieb. Veľmi pekná taká spolupráca vlastne vznikla vďaka týždňu dobrovoľníctva v domove dôchodcov, kde sme prvý rok začali obsluhovanie s strednou odbornou školou a vlastne doteraz tam už celý rok to obsluhovanie čašníkmi a čašničkami v jedálni funguje, čo je veľmi pekná spolupráca. A takisto aj vlastne s ihriskom Luxor každoročne spolupracujeme. Futbalový klub Senica už vlastne sa sami hlásia, že sa chcú zapojiť a takisto na školách je tento týždeň už taký atraktívny a študenti sa naozaj s radosťou zapájajú, čo nás veľmi teší. Naším poslaním Europe Direct je práve priblížiť Európsku úniu bližšie k občanom v regióne a snažíme sa práve tú Európsku úniu približovať s jej tými výhodami a vlastne tými pozitívnymi vecami, aké príležitosti pre nich EÚ ponúka. A práve tieto témy EÚ, ktoré sú niekedy možno také ťažšie, tak sa snažíme propagovať rôznymi zábavnými podujatiami, ako sú výtvarné súťaže, fotosúťaže, všelijaké osvetové podujatia, napríklad ako aj Senický týždeň dobrovoľníctva. Poslednou aktivitou 3. ročníka týždňa dobrovoľníctva bola novinka v aerobikovom cvičení. Jumping na malých trampolínach, ktoré si dve cvičiteľky rozložili na námestí v Senici. Urobili to samozrejme dobrovoľne a zadarmo a zapojiť sa mohol každý, kto si chcel túto novinku vyskúšať.